Dobrý deň. Vítam vás v špeciálnej základnej škole Šaštín Stráže. Úvodom mi dovolte, aby som vás stručne oboznámil s našou inštitúciou. Špeciálna základná škola Šaštín Stráže už viac ako 60 rokov pomáha deťom s klasifikáciou mentálne postihnutie. Nie všetci žiaci sú schopní zvládnuť rýchlosť a množstvo učiva na základnej škole. Práve pre tieto deti sú určené špeciálne školy. V našej škole sa vyučujú deti v troch variantoch podľa stupňa postihnutia. Deti s najľahším postihnutím sú zaradené vo variante A, stredne ťažké postihnutia v B variante, najťažšie postihnutia v C variante. V poslednom období začali v našej škole pribúdať žiaci s pridruženými postihnutiami zrakovým, sluchovým, rečovým i telesným. O všetky tieto deti sa stará 12 špeciálnych pedagogov, ktorí sa snažia v rámci možností detí naučiť ich čo najviac a uľahčiť tak život nielen deťom, ale aj ich rodinám. Naša škola je slušne vybavená nielen bežnými učebňami, v škole máme i špeciálne učebne, ktoré sú pre ďalší rozvoj žiakov veľmi potrebné. Škola disponuje dielňami pre chlapcov, dievčatá, cvičnou kuchynkou, učebňou vybavenou počítačmi, interaktívnou tabulou, cvičebňou i školským dvorom. V škole sa okrem bežných predmetov vyučuje individuálna logopedická starostlivosť pre skvalitnenie vyjadrovania sa žiakov, náboženská i etická výchova. V tomto školskom roku pracujú na škole tri krúžky výpočtovej techniky. V škole sú dve oddelenia školského klubu detí, takže deti môžu prísť do školy už o 6:30 ráno, na spoje alebo domov sú vypúšťané podľa požiadavky rodičov do 15:00 hodiny. Škola je spádová, dochádzajú k nám žiaci z 10 okolitých obcí. Prostredníctvom zriadovateľa, ktorým je Krajský školský úrad v Trnave, preplácame dochádzajúcim žiakom niekoľkokrát do roka cestovné. Okrem spomínaných výchovno-vzdelávacích aktivít vedenie školy venuje významnú pozornosť sociálne slabým žiakom. Žiaci v hmotnej núdzi majú obedy v školskej jedálni za minimálny poplatok a dvakrát do roka dostávajú vyučovacie pomôcky. Žiaci našej školy sa počas školského roka zapájajú do rôznych súťaží, organizujeme im výlety, exkurzie, návštevy kina, v škole pracuje výchovný poradca, žiaci končiaci povinnú školskú dochádzku majú možnosť sa ďalej vzdelávať v odbornom učilišti alebo v praktickej škole. Ale dosť bolo slovo, nech sa páči, toto bude naša škola. Takže tu máme tretiu triedu A variantu a ja nechám vám slovo pani učiteľke, alebo vám deti, nech sa páči. Variantu a naši žiaci vám predvedú, ako sa naučili čítať. Martin, ťa začni. A variantu má písanie, ani ešte otázka. Aj informatická výchova našich žiakov. Ak sa páči, u nás sa musia pracovať na počítači.
interaktivní tábory v podstatě k tomu našim každodenním, kterou děti využívají od svojej výuky. Páči Martinka nám popíše prírode spoločenstva. Šťastie stráže máme veľmi dobrú spoluprácu a požičiavajú pre našich žiakov na výuku telesnej výchovy multifunkčné ihrisko. Takže výuka telesnej výchovy. Pracuje tu i asistent učiteľa. Nachádzame sa v druhej triede C variantu, kde sú najťažšie pozornenia. To je práca s pánom učiteľom. Ročníku A variantu, pani učiteľka. Speciálne škola má aj pracovné vyučovanie. Čo sa varia?
Využitie voľného času v našej škole je zabezpečené v školskom klube detí. Stráže má samozrejme svoje miesto aj náboženská výchova, ktorú vykonáva pán farár.